Baby tam chodia stále a ja to chápem. Je to rýchlo, lacno a dostupne. Ale keďže aj ja robím nechty, pozrime sa na to zblízka. Nie som tu na hejt, ale na férovku. V práci potrebujem krátke nechty, takže bežne to nepreháňam. Ale dnes som im dala poriadnu výzvu. A to francúzska manikúra. Dokonca aj štatisticky mi to tak vyšlo. Dnes som navštívila svoj prvý salón a to vo Zvolení Katie. Prostredie bolo pekné, nič čo by moje oko profíka urazilo. Vodu mi síce ponúkli, ale to bolo naposledy, čo som o nej počula. Cení sa, že mal rukavice, ale keď sú frézy zaprášané, viem, že neboli len pre mňa. A to nie je ten typ vzdielania, čo mi vyhovuje. To, že si dal záležať na odchlipoch, je u mňa veľké plus, lebo poznám baby, čo si to nechávajú ako suvenír asi z minulého doplnenia. Najväčší mínus a najväčší prúser, čo beriem, je primer bez etikety. Takže netuším, čo tam bolo. Mohol tam byť aj acetol z garáže. A keď mi ho naviac dal na celý necht a ešte na mokro, tak presne takto sa robia cesty k alergiám a k chemickým popáleninám. No a na výber podkladu som ani nespýtal, ale asi vie, čo je pre mňa najlepšie, no. Škoda, že to ja viem tiež. A keď sme už tak pri tej komunikácii, tak tvár nechtov asi tiež úplne nebol podľa mňa, ale podľa neho. Ja som chcela soft square a on mi dal taký surprise shape. Francúzska síce krivá, ale nie tak, že by som plakala, len tak, že ich musím ukazovať pod uhlom. Čo tomu ale dáva brutálny plus je cena a čas. Zaplatila som 17 eur a bola som za 45 minút, to je výkon, čo by si zapísali aj olympionici. Ja ako nechtárka síce neodchádzam nadšená, ale pre baby, ktoré neriešia detaily a chcú rýchlo nechty za málo peňazí, je to vin. Profesionálne nemôžem dať viac ako 3 z 10, ale ako bežná baba, čo chce rýchlo nechty bez drámy, tak 7 z 10, ale ten primer stále to cítim v duši.